tomto dokumente... Prosím, oslovuj ma doktorka Sarojanová. Áno, kem sa berie moc vážne? Si chce zahrať každý. Mám hodinca rád, je super, ale je trochu čudný, ako všetci koskáči. Kedy to budú dávať? Čo? Túto časť. Chcel by som o tom povedať kamošom. Kosti. V nedeľu o 20:10 na Wow.